Milí tretiaci, naposledy sme sa rozprávali o tom, ako sa Ježišov život podobá na cestu zrnka. Tak ako pšeničné zrnko, keď padne do zeme, zomrie, ale pritom daruje svoj život, aby mohol vyrásť klások a nové zrnka, tak Ježiš sa za nás obetoval a zomrel na kríži. Ako to celé bolo, ako to prebiehalo, to si povieme na dnešnej hodine. Pán Ježiš prišiel na tento svet, aby za nás položil život. 3 roky vyučoval svojich učeníkov a pripravoval ich na to, že bude trpieť. No oni tomu nerozumeli. Veľkňazi a zákonníci už dávno strihli na Ježiša a chceli ho zajať, lebo sa im nepáčilo, čo robil. Pred sviatkom Veľkej noci zradil Ježiša jeden z jeho najbližších, apoštol Judáš. Ponúkol sa veľkňazom, že ich privedie na miesto, kde môžu Ježiša chytiť. Vojaci Ježiša zajali v Getsemanskej záhrade, kam sa po poslednej večeri odišiel modliť. Odovzdali ho veľkňazom a zákonníkom a oni ho odviedli k Pilátovi. Ten Ježiša odsúdil na smrť ukrižovaním. Takto sa začína Ježišovo utrpenie za nás. Nevinného Ježiša vojaci zbičovali a na hlavu mu položili traňovú korunu. Veľmi ho to bolelo. Potom mu dali na plecia kríž, ktorý musel sám niesť. Iba Panna Mária, Ježišova matka, vedela, prečo jej syn trpí. Iba ona vedela, že sa narodil, aby zachránil ľudí a vykúpil nás z hriechu. Ježiš veľmi trpel. Kríž, ktorý niesol, bol ťažký. Cestou na Golgotu pod ním 3-krát spadol. Keď vojaci videli, že nevládze, prinútili Šimona z Cyrény, ktorý sa vracal z poľa, aby mu pomohol niesť kríž. Šimon nebol jediný, kto pánu Ježišovi na krížovej ceste pomáhal. Bola tu aj Veronika, odvážna žena, ktorá sa nebála vojakov. Prišla až k Ježišovi a svojou šatkou mu utrela jeho zakrvavenú tvár. Keď prišli na miesto, na vrch Golgota, vojaci vyzliekli Ježišovi šaty a pribili ho na kríž. Bola to veľmi veľká bolesť. Veľkňazi aj vojaci sa mu posmievali. Ježiš to však všetko znášal z lásky k nám. Napriek veľkému utrpeniu, ktoré sme my sami spôsobili, nás neprestal mať rád a na kríži nám všetkým odpustil. Mŕtve telo pána Ježiša pochovali do skalného hrobu. Vojaci si mysleli, že je už koniec. Ich obľúbený učiteľ leží v hrobe. Aké však bolo prekvapenie, keď na tretí deň prišli ženy k hrobu, kameň našli odvalený a Ježiš tam nebol. Pán Ježiš žije, vstal z mŕtvych. To je najkrajšia správa, akú sme kedy dostali. Vstal z hrobu a tým nám všetkým otvoril bránu do neba. Z mŕtvych stanie je najdôležitejšia udalosť našej viery. Ježiš zomrel za všetkých ľudí, aby nám daroval večný život. Tým nám chcel ukázať, ako veľmi mu na nás záleží.